Vláda mala dnes posledné tohtoročné zasadanie. Ministri sa teda lúčili a na úrade vlády to voňalo klobáskami a údeným. Sústrediť sa nemuselo byť pre niektorých politikov jednoduché. Dnes to bolo rozdávanie nie zo štátneho rozpočtu. Pozdrava kalendár z chránených dielní rozdala ministrom premiérka Iveta Radičová. Kalendár, aby som nezabudol, kedy je zasadnutie vlády a podobne. Od pani premiérky. Tu je príduškový čaj, to je veľmi vhodný darček, si myslím, zvlášť teraz. Pán minister zdravotníctva je chorý, tak to sa mu zíde veľmi. Na tom nie som príliš moc dobre, takže toto sú takéto pekné suveníry. Prekvapenie pre svojich kolegov si na poslednej tohtoročnej vládnej schôdzi pripravil aj minister pôdohospodárstva. Najprv nechcel nikto nič prezradiť, pochváliť sa musel sám iniciátor. Všetky tie veci boli takmer údené, takže ono to rozvoniavalo a dneska sme mali príjemnejšie rokovanie. Kolegom daroval minister tradičné slovenské mäsové výrobky vraj s vysokým obsahom mäsa a po kontrolách v rezorte stále v záruke. Takéto klobásky. Vydržia až do Vianoc, do kapusnice, alebo to ešte skôr? No, neviem, uvidíme. Možno nevydržia dnešný večer. Dneska to vypadá so mnou dosť zle, takže možno, že ešte aj teraz dozviem. No na prázdno dnes neobyšli ani niektorí opoziční poslanci. Spomenulo si na nich ruské veľvyslanectvo. To berem ako veľmi milé pripomenutia, šampanské, kvalitné. Politici zhodne tvrdia, že nejde o žiadne úplatky, len pripomenutie blížiacich sa sviatkov. Spomenutým šampanským budú otvárať zasadnutie výboru, sladkosti rozdajú návštevám. Ivana Vánsová, televízia Markíza.